Vás priatelia, som späť z predmetmi zo slovenského štátu. Poďme sa priblížiť teda na túto pracku. Pracka bola nájdená v dome, dá sa povedať v pôvodnom stave. Pracky boli vyrábané z Mosadze, alebo to bol bronz, teraz som si neúplne istý. Čo je problém, že tie pracky väčšinou boli v tomto mieste odlomené, čiže buď je v tomto mieste opravovaná, alebo jednoducho je to odlomené, že to nie je opravené, alebo to chýba. Pracka nie je možno úplne v najlepšom stave, ale teda nie je čistená. Bol na nej aj opasok, ale ten bol úplne spraskaný, ten sa vyhodil. A čo je problém, že sa vyrábajú v celku dobré repliky, alebo sa vyrábali týchto praciek, lenže repliky sú odlievané a originálne pracky sú lisované. Hej. Čiže keď si všimneme, tak je to troška poznať, že je to lisované. Hej. Ako to vystupuje. Pracka je samozrejme aj značená, ale aj tie repliky sú značené. Mincovňa Kremnica. To je troška horšie vidieť. Vlastne obidva diely sú značené. Mincovňa Kremnica, čo to vyrábala Kremnica pre hlinkovú mládež. No a viem, že tie pracky, ktoré sú odlievané, tak jednoducho v tých detailoch poznať, že tá pracka nie je dobrá. Hej. Spredu možno ani až tak nie, spredu je naozaj rovnaká, ale zo zadnej strany je poznať, že je to odlievané. Preto sa to snažím možno troška tak do detailu zabrať. Na tých rohoch, na tých krajoch to pekne vidí, že to bolo rysované. Hej. To bolo k pracke. Naspäť cesta nemožná. Potom tu máme nejaké piny. Ja tu mám nejaké dva varianty. Je ich viacej, je dokonca viacej ešte. Toto sú v podstate také najbežnejšie. Nemajú značenie. Spôsob troška do detailu. Po dizajnovej stránke sú veľmi pekné. Toto bolo na šatku, respektíve také niečo ako kravatu, no šatku, bolo to na šatku. Teda sa prevliekala šatka, dala sa to na krk. Mohlo sa to nosiť ako prsteň, nie robím si len srandu, samozrejme, bolo to na šatku. No a potom máme túto vzácnejšiu variantu, ktorá má taký modrý lem okolo. Týchto je troška menej, ale ako som povedal, sú aj varianty, ktoré sú ešte vzácnejšie. Táto sa občas objavuje, ale sú aj vzácnejšie varianty. V niektorých knihách sú, v dobrých knihách sú. Tak priateľ, v prípade otázok kľudne píšte komentáre, respektíve ak máte viac info k týmto veciam. Rád sa aj ja poučím, aj keď zbieram to nejaký ten rok. Informácií nikdy nie je dosť. A ďakujem za pozornosť. Prajem pekný deň.